Ahojte. Takže dnes sa pôjdeme pozrieť na nejaké tie ostrieže. Máme krásny deň. Ráno bola hmla, teraz sa trochu vyčasilo. Ideme sa na nich pozrieť. Voda je úplne čistá ako kryštál. Je viditeľnosť do nejakých 2, 3, 4 metrov. Takže snáď sa dnes podarí na naše realistické nástrahy urobiť tú rozdielovú hru. Takže nakoľko je voda úplne čistá a nachádzame sa zhruba na hĺbke nejakých 5-6 metrov, tak si myslím, že je na čase vyskúšať konečne realistické nástrahy. Vyskúšame, pôjdeme do takéhoto ráčika na začiatok. Uvidíme. Dobralo ho. Je to ráčik od Tommy Bates a uvidíme, či sa bude dariť. Ak nie, máme tu na výber ďalšie, taktiež realistické nástrahy. Malinké, keďže sa snažíme chytať ostrieže, takisto vždycky funkčná vec je napodobenina malého ostrieža, ktorý taktiež môže fungovať, alebo napodobenina takejto malej nejakej hrebenačky alebo niečoho. Neviem, uvidíme, budeme skúšať a samozrejme na záver určite pôjde do vody aj turbič, ktorý málo kedy sklame. Takže malá nástraha, malá ryba, či jak sa to hovorí. Veľká nástraha, veľká ryba. Je to vtipné, ale je to ryba, treba si ju vážiť. Čau môj. Opäť chytený na túto rybičku, malilinku od Tommyho. Takže malá nástraha, malá ryba. Možno skúsime trochu zväčšiť. Prešli sme pár metrov. Podarilo sa mi na sonáre nájsť hejno rýb. Netuším, čo je to zač. Vyzeralo to na pekné ostrieže, tak vyskúšame im tam pustiť pár hodov. Nástrahy, ktoré najčastejšie používam na ostrieže, to, čo som vám aj spomínal predtým, je vlastne táto nástraha. To úplne mikrorybka od Tommyho s tou čiernou líniou, o ktorej som vravel stredom. Veľmi zaujímavá nástraha, ktorá veľakrát funguje. Potom takisto vlastne ráčik, ktorému nie je ničo vytknúť. Je to ako skutočný rak, naozaj je to úžasne namalovaná nástraha, tá ryba nemôže tušiť, že je to z gumy, sakra. Nedá sa to. Potom máme takéto vlastne tenučký chvostík, malé kopytko, okrúhle teličko. Isto nástraha, ktorú málo kedy nájdete v obchode. Je to niečo, čo je unikátne, je to niečo, čo naozaj ten Tommy robí výborne a celkovo chalani odvádzajú výbornú prácu aj čo sa týka marketingu, čo sa týka predaja, čo sa týka výroby, v prvej rade výroby. Je to neuveriteľné a chalani, klobúk dole pred vašou prácou.